Tuno kamarát hovorí, že posielaj tých ľudí tade. Žiadnych ľudí, už iba jedného človeka. Víťaza tohto krasavca. Poviem vám príbeh, ako sme sa k tomu dopracovali. Ja som totiž včera medzi 13. a 14. dostal mozgový skrat a poslal som svojho fotografa do Bratislavy, nech to ide zjať. A ja som to vlastne včera kúpil pre jedného z vás, dúfajúc, že tu bude 1000 ľudí. Ale, ako sa hovorí, pokiaľ to niekomu urobí radosť, mne to urobí dvojnásobnú. Takže, ideme na to. Ste pripravení? 339. Marika, poriadne to zamel. Poriadne to vytrep. Poriadne, poctivo. Myslíte, že je to tento? Áno. Nie! Aj. A pozor! Nepozeraj sa Pozor, nedívaj sa. Nedívaj sa. Mám to tu. Nie to. Mám to tu a nikomu to neukážem. Iba tu môjmu kamarátu. Budeme naťahovať. Dáme celé číslo. Aj keď viem, že všetci máte tie prvé 3 rovnaké. 5, 0, 7. 4. Komu zatiaľ dávame, dobre? Je tu niekto, kto má taký listok? Dobre. Teraz sa to, pozor, teraz sa to zúži. 4. A teraz to posledné číslo. Není tu. Takže 8. Posledné trojčísel je 4, 4, 8. Tady. A chcem počuť, že... To váže! Máme víťazku! Poď tady okolo. Prosím vás, ukážte mapu. Počkajte, ešte musíme skontrolovať, či nás tu nenaťahuje. Kátka sa volá. Kátka, poď. Toto je ona. Počkaj. 5, 0, 0, 7, 4, ukáž. 8, 7. Máš tu mobil? Poď, dáme si fotku. Dobre? Počkaj. No. Dobre, tu je dôkaz. Jardo! Ja som dneska prišla s tým, že vyhrám toto tu. To sa ti podarilo, zatlieskajte! Ja viem, že to je cez zuby, ale zatlieskajte! Chcela som vyhrať Vespu žltú, že dneska na nej odídem, keď nepríde Beatka Dubasová. Stalo sa! Ja ti gratulujem! Dáme, ty si odtiaľ. Tomáša, nemusí to odnášať. Odíde na tom po svojich. Paráda. Katarina!